Máme tu štvrtú časť súboje radovej. Čo tam je vlastne? Je tam nejaká chodba. Čo je? Izba, vidím to môj zošit. Izba. Tátkov futbalík. No a musíme zametať. Už všetko to je? Čo mám ešte zametať? Stačí? No už ideme. No a stále tu mám to zohriaté mäso. Poďte so mnou všetci. Všetci poďte so mnou. 3, 2, 1. Reklama! No máme tu aj zohriaté to mäso od minula. No z minula, nie od minula. Mi to búklo. Reklama. Dajte odber, prosím. To povedal jasne ten muž v reklame. To som nepovedal ja vôbec. La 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 la. Bežíme okolo domečku. Bežíme okolo domečku. Dobre, buď ticho už. Konečne. Buglo sa mi to, takže som to musel reštartovať, ako klasicky to znova urobiť a ideme si vyzvedniť naše zohriaté mäsko. Ja som zazvonil. Teraz si. Ideme si to vyzvedniť. Som niečo zrobil, tak toto si otvorím a počkám. To vlastne čo nespravil a ideme asi von. A dúfam, že budeme wait minutes. To nebola minúta. Bežím okolo domu. Ja bežím. A nestopnem. Niečo, tu máš. Čo? Tu máš. Ja. Chcela ma, ja chcem ísť preč. No, super. Musím to čistiť. Debil jeden. Kinčara. Dobre. Teraz iba ja.
Teraz iba ja pôjdem. A riadne hlasno. 3, 2, 1. Reklama! Počuli ste správne? Reklama. No nie. A dravíte si, asi mi starčí. Ja už normálne kopírujem od asi mistera, fakt. A neklamem. Že vravíte si to až, že to nebola reklama. Tak nemáte mozog. Čo som to chcel vlastne? Jej, už viem. Chcel som ísť do kúpeľne. Chcel som si zobrať Počkaj, nenašiel ma. Zdá sa, že nie. Potrebuješ šrobovák, aby som dostal batérku. A teraz potrebujem handru. Tú handru. Viete, to myslím. Ale neviem, kde je. Takže neviem, odkiaľ asi mister zobral, keď to hral. Zoberiem si zakiaľ prášok pervol. Si zoberiem. A ja to... Coming. No. Tak tam to nebolo. No. Mám... Ja neviem, už neviem. Tu niečo nebude. Neviem, kde by to mohlo byť. Ešte tu sa pozriem. Není. Tak neviem. Táto miestnosť je zamknutá a sú 3 miestnosti. Jak ma chytil? A nevšimajte si, že keď vždycky to striham, tak dám toto. Ale skúsime to horor, čo bude znamenať to horor. To dám horor, čo to bude znamenať. Krajinská hra, toto čo je tu? Nie je to dielko. A čo keď dám toto? Skopoč, čo to je? To je keď skôrt 800 Telegram. Skrejem. Skúbuje Runway 2. Tu robíme Skúbuje Runway 2. Telegram. Nič asi nefunguje. A dám to FAM. Že čo bude to FAM? Čúsky, búsky, na pratúsky.